Čaute, milí diváci, vítajte pri druhom diele Raport a trošku som dá bez vás, tak mám nové charaktery, lebo sa mi bude nahrávanie, pokračoval som, ale nenahrával som. To znamená, musel som ísť od začiatku a vtedy sa mi dali nové charaktery. Takže ideme. Minule sme skončili tu na asi. No, ideme. No, nečakaná návšteva. Rád vás privítam v takomto štýle. Bum. O ty. Moja stena. David. Mal som vás rád. A s tým som vás nový charakter. Čo to je za super kostým? Dobrý. Ne, nechaj ma. OK, takže to je boss. Boss, ktorého neznášam, lebo je debil, imbetil, idiot a Robocop. Robocop, s týmto sme sa zoznámili už minule. On má, to tu nie je super útok. A je to jeden z mojich obľúbených. Aj s týmto sme sa zoznámili minule. Tamtého som nazval Robocop. Tohto som nazval cestovateľ. A hneď vám to vysvetlím. Teraz držím iba púšť. Jak pravím. A bol jasné, už som tam. A super útok máže, že ho nikto nezničí. Je dole! Aj na prvý panel! Cestujeme do sveta, ktorý máme veľmi radi, aj keď sme ho nezažili. On sa len tu narodil, viete? No tak. Ďalší level. Čo, to ešte nie je koniec? Tak to je škoda. OK. Nový charakter. Ahoj. Aj s týmto sme sa zoznámili. On vie strieľať. A kde to dal? Háva, ja vás mám rád, ale konkrétne. Nedošte ma, potom vás nebudem mať rád. Napichni tam. Muchy, chcete krv? Poďte, ja vám dám. Vidíte? Tu máte hlavu. A tu ďalšieho. Tak, muchy, no môžete žrať. A jeho super útok je tento. Konec! A takto sa skončila. Vidíte sa. No. Yes! Myslím si, že mu dajú. To je pekná, mordík. A to ďalší. Mám pre vás výhodu, vy to budete mať totálne zadarmo. Laserykáč. Neviem, či tento bol v minulém diele, ale mne sa zdá, že bol.
on vie strieľať toto. Ale ak nie, tak má... Ale ak som v minulom diele nebol, tak upozorňovať ma nemusíte. Ja si to zistím. Ne, čo mi treba? Ne. To je jaký super zvuk? Toto nie autopresív. More, ma neser. Ma neser. Ne, ma neser. Vrátim sa. Mám a keď sa tam dostane. OK, som späť a konečne som sa tam dostal. A pokračujeme. Ale pekne sme ich vykydili, sami psíkovia, ktorí majú zuby ako debili. No. Super, hneď na začiatok vieme, kde. Má som ťa rád. Ne! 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 Toto ste u mňa prehnali. Za chvíľu som späť, niečo si musím vybaviť. Už som sa k vám vrátil a som tu. A preňho ešte meno nemám, ale už mám také nápady. Ešte mi to nedoklo? Ahoj! Ahoj! Tak to sa ahoj nerobí. Ne, to si u mňa prehral. Ja by som prihlásil. Ty žiješ a ty žiješ. Jeden dobrý toho, ktorý žije. Už nežije. A ty samovrah! On je samovrah, to som zavraždil! A on je ľudovrah! No vesovo, ľudovrah! Preňho mám meno odstreľovač. Už som mi to došlo. To bol kto? Toto si u mňa posral, to si posral, jasné? Vyhneď. Pepe! Pepe, všetkých rozlačiruje a tu je koniec mapy, takže radšej nejdem ďalej, lenže Pepe spadne, ako je on debil. Však. Brach. Tak sa vraždí vo malom štýle. Vo veľkom štýle sa vraždí. Tak. Vo veľkom štýle sa vraždí. Takto. I am winner. I am winner. I am winner. I am winner. Oh no, Kurt. Oh no, Kurt. Nie, ja ťa oslobodzím. Nie. Nový. To bol ten, čo by nie. A my všetky zapalovať. Ale... to sa, on sa vie sa prichyťovať. On má nekonečná super útokov. Vie sa prichyťovať. Hej, prišla pizza. Iba trošku horúca. Neviem, prečo tu máte horúco. Tak tu sa pizza neupečie. Aj keď už je upečená, to nie je naprosto fú. Počkaj, sama ne. Dvierka, moje krásne. Dvere umreli.